Chceš prácu, ktorá má zmysel, stabilitu a priestor na rast? Pracuj tam, kde iní chodia na dovolenku. V srdci Vysokých Tatier. V Dome seniorov Tatranská Štrba hľadáme zdravotné sestry, ktoré chcú robiť svoju prácu srdcom. Toto povolanie som si vybrala už v 5. ročníku základnej školy a nie je to pre mňa len povolanie, ale predovšetkým poslanie. Najviac ma naplňa, keď vidím úsmev na tvárach našich seniorov. Tu nie ste len zamestnancom, tu ste súčasťou rodiny. Získaj skúsenosti v modernom zariadení a buď súčasťou tímu, ktorý sa navzájom podporuje. Začni svoju kariéru s istotou. Ponúkame atraktívne platové ohodnotenie od 1500 eur brutto. Možnosť ubytovania, podporu pri vzdelávaní a prácu s najmodernejšími technológiami. A čo ťa ešte poteší? Bezplatné stravovanie v našej jedálni, preplácanie nadčasov, lebo tvoje úsilie si ceníme a odmeňujeme, príspevok na rekreáciu na Slovensku, pretože oddych je dôležitý, možnosť dopriať si v Senior Café lahodné koláčiky a kolektív, kde sa nebudeš cítiť ako nováčik. Nevždy vieme pridať dni životu, ale vieme pridať život dňom. Pripravujeme nový hospic s kapacitou 26 lôžok, kde môžeš byť súčasťou tímu, ktorý skutočne mení životy. Zaži prácu, ktorá má zmysel a získaj príležitosť rozvíjať svoje schopnosti a odborné zručnosti. Je to moje poslanie, ktoré ma naplňa a môjim výsledkom je spokojnosť našich klientov, ich zdravie, pohoda, aby prežívali radosnú starobu pod Vysokými Tatrami. Zaujalo ťa to? Kontaktuj nás na info@domseniorov.sk alebo na telefónnom čísle 090 700 000.